dneska vítam u ďalšieho nového videa. A dneska tu bude zase, musíme hľadať, ale budeme také kvízy. Takže je Roblox tak, alebo tak. Podľa mňa je tak. Neviem jak vy, ale tak to je. TikTok je tak. McDonald je tak. Toto neviem. To neviem aké. Toto Amazon, zdá sa mi, že tak. Nepamätám si ho tak. Netflix, tak. Toto nepríde mi. Toto sú také ľahké úlohy, ale... A to nevidím, jak sa niečo zmenilo. Toto neviem, ja nesom 7, ale asi toto. BMWčko, toto? Nie, toto. No, Instagram... Neviem. A tu sú iba iné farby, táto veľmi neviem. Coca-Cola, toto podľa mňa. Nie. Tá Coca-Cola, to tá, no tá, niečo iné. Adidas, moja sloboda. Adidas toto. Dobre. Taco Bell, neviem, čo to je za značka, ale tak, kde som to počul. Xbox, viem, mal som aj. Tu je, no, Pepsi, dobre. Tesla, každý hejtí Teslu, neviem prečo, akože, ale... Tesla, Domino, toto. PlayStation, mám PlayStation a samozrejme toto. Pizza Hut, neviem, toto podľa mňa dajaké starodávne, toto je moderné. Mercedes, toto. Webe, toto neviem, či to je akože, je to Ferrari je tak otočené, podľa mňa. No hej. Android, mám Android, takže by som to mal vedieť, dobre. Nintendo, to je podľa mňa... No, takže nič. Toto fakt, jak to sa mi veľmi veriť. YouTube. Natáčame na YouTube, takže podľa mňa je to toto. Robím si srandu, je to toto! No takže Apple, jablko je toto, podľa mňa. Apple je na nič. Facebook je toto. No trochu je to krivé, ale... Doritos, neviem. Takže tu, podľa mňa takto. No áno. Rolexky, asi... Ja som nepozeral Rolexy, takže asi toto. Takže asi neviem proste. Toto má speedcoin za koľko Robuxov? 30. Dobre. Sprite je asi tu, bo také. Dobre, výborné. Volvo má tam alebo tam? Doľava alebo doprava? Podľa má doľava. No takže nemá doľava. Doprava, teraz ideme Lejsky. Chipsy, značka. A to asi je to. Dobre. Ďakujem. Porsche, to asi, ja neviem. Toto tu. Valmary, ja neviem. Okej, toto. Oreo. Toto. A také tu. Kreslené Puma. No, akože toto asi každý vie. Red Bull. Nám dáva krídla. Takže toto. Fila, neviem čo to je, ale tak to vyzerá lepšie, takže idem tu, OK. Snickers. Toto. Dobre. Fúha, dobre. Subway, ja neviem. Asi toto, podľa mňa. Dobre. Mám zatiaľ skoro všetkých správne. Teraz to neviem, nevidím rozdiel. Discord, toto, to viem. Nemám Discord, ale viem. MMS. Nevidím tu takú zmenu, ale asi toto. Hej, tu je zmena. Dobre, takže Levi's, neviem, čo to je za značka, ale asi toto, bude to lepšie. Honda, sa mi zdá, že toto je dobré, mám to dobré. Bentley, krídla, toto má byť skôr na Red Bull krídla, ale dobré. Toto, no. Ale tu je také Bčko zmenené. Ja iba chápem. Ja ale neviem, čo to je zmenené. Asi písania? To je, aký znak majú.
iba zamieram. Dobre, ale jaký znak majú? To akože, to by som nechcel. Kevcečko, podľa mňa je to toto, alebo toto, čakaj. Teda fakt neviem. Podľa mňa toto. Dobre. Viem, už bude koniec. Nie, to je ešte veľké. Nevidím tu rozdiel, takže asi... No, to bude typol som. NASA, to... Čakaj. Čo tu je taká? Áno, toto. Ty kuk. To neviem, či je za značka toto. Nevadí. OK, dá sa. Teraz musíme tu ísť. Ďalšia značka Samsung. Ja nemám Samsung, ale tak to má tam. Ja viem, jak vyzerajú, ale ja stále to dám zle, ja neviem prečo. Nutella, to dúfam, že už je tam šoka. Niečo mi pripomína, že toto, ale niečo toto. No, dobre. Marvel, toto. FedEx. Tak, podľa mňa. Toto tu oranžové, nepíšte, no. Dúfam. Google má každý nainštalovaný, takže asi viete, nie? Ty pôjde do komentárov taký, alebo taký. Ľavý, pravý. Moment pravdy. Pravý. No, Gucci. Neviem, ako vyzerá Gucci. Som myslel, že Gucci to asi není. Takže idem tu. X. Čo má? Ale teraz... Ne, idem doprava. Dobre, mám to dobré. Wendy's, to neviem, čo je značka, ale tu má bodku a tu nemá bodku. Takže bodku. Disney. Ja neviem, Disney, potom toto. No, dobre. Luigi je... Má tu oko na ľavo, ne? Dobre. A tu už je cieľ, takže ešte... Ideme... No, takže keď chcete pokračovanie, dajte tu 5 lajkov na Flakviz, aby sme hádali vlajky. A uvidíme sa u ďalšiemu videu, takže čau!